Len z tých krátkosti, preto nebudem celé čítať ani zápisnicu. V prípade, že by ste mali nejaké pripomienky k tomu, čo tam je napísané, alebo že by vám nejaké štatistiky nesedeli, tak smelo mi napíšte a môžem sa k tomu nejak vrátiť. Ja poviem len tie základné informácie, že minulý rok sa štefanského futbalu zúčastnilo 53 členov. V tomto roku rady zomrelých rozšírili naši dvaja členovia. 9. augusta 24 vo veku 77 rokov Slávo Valík a 10. augusta 24 vo veku 81 rokov v San Diego v Amerike Vlado Chrastek. Stefanka tu sa hral na 7 ihriskách, 3-krát na golfe Zajrov, 4-krát v Moravanoch nad Váhom, 26-krát v Banke, 13-krát na starom štádione v Piešťanoch, 9-krát na hlavnej hracej ploche v Piešťanoch a 13-krát na umelej hracej ploche PFK Piešťany. Opakujem to, čo bolo na pozvánke, pre tých vlastne, čo neboli, tak tu by sme sa mali zdržať krátkosti do nejakej 11:30, každý to, čo si objednal, si aj zaplatí. O 11:45 Janko Adamkovič otvoril zadnú bránku a je k dispozícii šatna na prezlečenie. Počítam tak, že do tej 12:30 by každý najneskôr mal opustiť kúpalisko Eva, aby ste boli o 3/4 na 12 na 1 na štadióne, na nejakú rozcvičku, fotenie a neviem, pokyny, aby sme o 1:00 začali, aby sme vo 60. ročník sme 50. bol vedené za účasti manželiek, také slávnostnom, by som povedal, tóne. A to isté môžem povedať o 60. ročníku, ktorý bol v Kursalóne. Takže porozmýšľajte a sa vás potom večer pri schôdzi opýtam, že aký máte názor. Teda aj malý bazén s teplou vodou na kúpalisku Eva, zhruba počítam tak do 4:30 maximálne, aby sme na 5:00 potom sa tu večer stretli. Ďakujem vám za pozornosť. Sme vedeli posty dať dohromady, kto kde bude hrať. Takže ak to je koniec, tak už môžeme sa stretnúť. Áno, ďakujem vám za účasť, stretneme sa o 3/4 na štadióne alebo od 11:30 na kúpalisku Eva. Chystá poraziť domácich, poďme sa, chlapci, mladí aj starí, pustíme sa do nich. Poďme sa, chlapci, mladí aj starší, pustíme sa do nich. Dobre, ešte dajme sa dokopy. Ideme na to! Dobre, chlapci. Taký titul, to nás bude penálny. Robíme to za pochodu. Keď som mal tiež 4 na tom, ale Tam tí dvaja na tom krídle. dajte ma na stopera. Čo? Na stopera.
Ty, super. No to bude predu. Nebudeš mať. O jeden bral stred, dva krídlo a už to bolo vyriešené. Tam už sme nemali šancu. Mladí tuto predu. Aj keď si po jednom išiel, ďalší nabije. Nastavím nohu aj nebo sa valilo aj zlobku zobra. Najhoršom opletí. Olympiáde, že 50 km B1 na bežkách a jedných 100 sekúnd. Píše sa do Bjorny, ale nestávam všetci, ako si vyšli obazovaní. A na tom plávaní ja som pozrel tie majstrovstvá sveta. A Neter je kto tvoj, Neter? Však Neter je mojej ženy, sestry, dcery. To je mama toho syna. Najbližšia rodina. Ja si myslím, že to už je tak ďaleká rodina, že... Ale je rodina, no však ide o to, že treba dať na to pravidlá. Mne to je jedno, keď dáš pravidlá, že len do prvého kolena, tak bude prvé koleno. Nie, ostaneme teraz pri tom statuse, ktorý máme, alebo teda... Ale nerád by som to nejak voľno otvoril, že môže to urať kto chce, lebo potom by to už nemalo. Druhú časť nášho štefanského futbalu. Chvála Bohu, nikto sa nezranil vážnejšie, aspoň teda neviem o tom. Inek, Neviem. Chodí. Dúfam, že si donesol chytlovku. Takže v prvom rade by som chcel odozdať pohár putovní kapitánovi domácich. Za víťazstvo. gratulujem. S ťažkým srdcom, ale s úsmevom. Čo sa týka ešte tej organizačných záležitostí, teraz ten nápoj, každý, čo mal jeden, bude platené z toho štartovného. Ostatné, čo si budete objednávať, si každý zaplatí. Je vám to jasné? Ja, čo som si platil, Čo? toto, tak si môžem dať ešte jeden. Áno, jeden zadám. Teraz Vrátim bude sa opýtam. nasledovať večera a po večeri by sme sa chvíľu vrátili k tomu 70. ročníku. A nie je problém, ale teda tá otázka, ako organizovať budúci 70. ročník. Ja som tak si obehol názor jednotlivých stolov, ale v podstate, aby to bolo také nejaké verejné, aby to nebolo, že som ja ako ovplyvnoval, alebo proste, že dal by som teraz hlasovať. Keď sa bude 50% môj prípad, som za. To môže byť aj priateľom, lebo LGBT... Áno, určite. Ja som hovoril s partnerom. Partnerskou. Alebo tretia kolenová partnerka. Alenku by som rád zebral, ale Alenka asi neviem, či by bola ochotná. Lebo to je, v tom bude tá vzácnosť toho momentu. Dokážeme žiť aj bez toho, že bez toho dobrých stračiek, vieme bez toho byť. A uvidíš, jak nám bude dobre. Jasné, není problém. Určite musím ísť domov.